Ale keď už hovoríš o tom maratóne na takých dlhých behoch, ľudia majú občas o zvyku, že ty si tam mečia, ne, tak si potraseme ruku počas behu a tak, ale podaktori majú potrebu sa akože rozprávať. Vieš, ja tam zomieram z posledných síl melem. A pripojí sa a začne rozprávať. Takto sa k nám pripojila jedna žena, ktorá mi začala rozprávať svoj životný príbeh. Akože fakt od začiatku až do konca. A dlho to trvalo a to bol veľmi dlhý beh. Ona mohla fakt, že pospomínať široko, ďaleko celú rodinu a všetky tie problémy, ktoré mala, rozprávala, rozprávala. Tak my sme trošku, že zrýchlime, neutečieme. Nie, ona zrýchlila s nami, vieš, my už na pokraji smrti. Stále ona stále rozprávala, stále rozprávala a išla ďalej. Nakoniec to skončilo tak, že ten človek, ktorý bežal so mnou, ju slušne poslal bežať. Nechcem kávať, že keby sme my bežali tak, ako vám ide slušne povedané ústa, tak sme v cieli prví.